Tak, a čo pripravila Zuzka Lišková dnes do vysielania nášho zázračného predvianočného? Vítaj, Zuzka. Dobrý deň. Takže čo budeme piecť? Budeme v prvom recepte piecť medovničky a tentokrát urobíme medovničky bez lepku, čo môže byť celkom fajn napríklad aj pre tých ľudí s tými problémom s črevom, o ktorých sa budete baviť potom v nasledujúcom vstupe. Takže môžeme ísť na recept? Zuzi, ešte mi povedz, že koľko by malo byť tých vianočných zákuskov, alebo teda koláčov upečených? Hovorí sa, že 7. Je to tak? Hovorí sa, že 7, ale samozrejme je to veľmi ľubovoľné. Sú ľudia, čo pečú aj 10, aj 14. A niekto vôbec nepečie. A niekto vôbec. A myslím, že dnes už je taká doba, že veľmi veľa ľudí využíva aj možnosť si koláčiky kúpiť. Napríklad ja. Že si nechám napiecť. Nemáš kedy, keď vysielaš. Áno, ale teda pečenie nie je až také veľké moje hobby. A keďže sú dievčatá, ktoré rady pečú, tak dá sa to vlastne takto zabezpečiť. Takže Zuzi, ty nám zabezpečuješ skvelé recepty. Tak čakáme na tento recept s perničkou, teda vlastne medovničkou. Ja pečiem medovničky a teda sladím ich iba medom, nedávam tam žiadny cukor, čo už v tých dnešných receptoch častokrát vidíme, že obsahujú aj cukor. Najprv si zmiešam suché suroviny, mám tu bezlepkovú muku, mám tu perníkové korenie, to je vlastne tá základná surovina, ktorá zabezpečí tú úžasnú chuť, jedlú sódu, tá zase zabezpečuje, aby boli také nadýchané. Do každého receptu sladkého sa dáva štipka soli pre kontrast chutí. Takže máme to tam. Najprv si veľmi dobre zamiešame suché suroviny, aby sa prepojili. Zuzi, na čo treba dávať pozor, keďže múka je bezlepková? Ako sa teda správa? Máš nejaký tip? Áno. Ja inak ten istý recept robím aj s rážnou hladkou múkou, takže presne takto tí, čo nemáte problém s trávením lepku, si môžete robiť tie klasické medovničky, ktoré sú práve z rážnej múky. Od vzniku v podstate medovníkov sa robili z rážnej múky. Ale bezlepková múka sa trošku inak správa, je trochu lepivejšia a treba ju nechať dobre zachladiť. Takže to je taký môj tip, že ono to cesto je také, by som povedala, že lepí sa, hej, že, ale treba sa toho zláknuť, netreba tam pridávať žiadnu múku, ale jednoducho ho treba nechať dobre zachladiť, dokonca ja robím to, že ho dám do mrazničky, na 2 hodiny a potom s ním pracujem. Taktiež ďalšia zmena oproti bežným, veľakrát si ľudia robia cestá dopredu. Teraz ešte dávam med a maslo a vajíčko a už budeme pracovať s cestom, 2 vajíčka. Máme to tam napísané na obrazovke? Áno, to máme napísané a to je všetko a už môžem robiť cesto. Tak ale dobre, že si to povedala, lebo v tom manažmente toho pečenia tam treba potom rátať s tým, že treba, aby to cesto vychladlo. Aby vychladlo. Aby bolo studené. A ďalšia vec, že nerobiť si ho dopredu, tak jak to robievame pri iných receptoch, že si povedzme jeden deň narobíme cesta a na druhý deň potom vykrajujeme, pretože to cesto už sa inak správa. Jednoducho je tá bezlepková múka trošku taká citlivejšia a môže nám potom aj zmeniť. Keď si teda povieme, že dnes budeme piecť, tak medovničky, tak dnes ich aj upečieme. Tak ich aj dnes upečieme, tak v podstate to cesto, ako vidíte, je už pomaly skoro hotové. To je hotové veľmi rýchlo. Takže jediná vlastne také zdržanie je to, že sa teda vychladí a ideálne ho dať na chvíľu do mrazničky, keď to chceme mať hneď, alebo ak by sme mali viacej času, môže to byť aj chladnička. Takže takto si ho vypracujeme. A je to cestou na také medovničky, že ich môžeme mať odložené niekde v suchu, alebo potrebujú byť odložené vo vlhku? Môžu byť kľudne v suchu a tieto bezlepkové medovničky sú naozaj od začiatku veľmi mäkké a sú mäkké do konca. Áno. Takže sú naozaj veľmi dobré. A chutia aj tým, ktorí nie sú na bezlepkovej diete? A chutia, ani ich nespoznajú, však budeme to tu chutnať. Takže ja by som povedala, že toto cesto už je hotové. Teraz by sme si ho preložili do folie a dali zachladiť, ale ja už idem na ďalší krok, pretože už ho máme zachladené? Mám tu jedno také cesto aj pripravené, aby sme videli celý proces. Takže ja som si jedno už urobila pred vysielaním a zachladila. Takže trošku múky teraz potrebujeme na A Zuzi, ty už máš napečené na doma? Nemám napečené a budem pieť cez víkend aj s deťmi. Budú mi pomáhať. Nejakú časť aj so susedou, s kamarátkou, takže ja z toho robím takú spoločenskú udalosť. Super. Nerobím si z toho veľkú hlavu, ale tak niekedy pečem aj medzi sviatkami dokonca, že si poviem, že ešte urobím toto a urobím to medzi sviatkami. Že pripečieš, keď sa niečo... Áno, keď má dojsť návšteva a tak ďalej. Hlavne tie slané, také nejaké tyčinky a tak ďalej. Dobre. Takže cesto si vyvalkáme. Trošku si aj ten... Je to cesto lepivejšie, takže na to sa treba pripraviť.
aby ste neboli z toho vystrašení, že sa to lepí. A máš stres Vianoc? Stres? Určite nie. Ja sa na Vianoce veľmi teším, pretože pre mňa je to taký čas, kedy sme s rodinou spolu a hráme spoločenské hry, ideme na lyžovačku, že je to taký ten čas, ktorý naozaj celý rok není. Není taký čas ani v tom lete, ale teraz je proste. Toto je náš čas, lebo vtedy nezvonia telefóny, nikto nič nepotrebuje. No ale takýto týždeň pred Vianocami, tak si tak v takom zhone, ešte predsa len v práci a darčeky, alebo to už všetko máš pripravené? Ten týždeň, no to nemám nemám pripravené, klasika. Vieš, mnohé ženy to poteší, že si povedia, že veď ona je taká ako my. Takisto ešte nemá darčeky a na poslednú chvíľu v sobotu, v nedeľu nie. Áno. Ešte pôjdeš niečo pozrieť. Ak aj pozrieť. máme, tak ešte predsa len ideme, že či by sme nejaký iný lepší darček nenašli. Hlavne tým deťom, aby sme mali. No trošku sa mi to lepí, ale neviem, niečo z toho možno bolo dlhšie vonku túto Bolo dlhšie vonku, teraz je už také lepivejšie. Ale nakoniec my ich máme upečené, lebo ty vždy bývaš pripravená. Trojfázovo by som povedala, suroviny, potom polotovar a potom aj hotová vec. Áno, takže vôbec nemáme z toho žiadny stres. Áno. Teraz by som ho napríklad ja doma dala zachladiť, tento cesto, takto aby by si som to sa tu chytila, nestresovala, presne tak. Pretože už bolo dlho vonku a ono tu sú aj kamery svetla, takže sa oveľa rýchlejšie vyteplí to cesto. Takže ja to potom aj spravím. Dobre. Nebudem sa tu trápiť, ešte vyskúšam jedno. Ešte nám teda povedz, že aké najčastejšie robíš vykrajovačky. Vidím tu srdiečka, čo máš najradšej. Lebo niektoré sú pekné, ale dosť sa lámu. Najmä zvieratka, čo majú všelijaké chvostíky a uška a tak ďalej, to je potom také krehké. Ako robievam tieto packy, také tieto rukavičky. Robievam tieto hviezdičky, robievam srdiečka, tie mám asi najradšej. Máš také obľúbené. Stromček a prípadne aj takúto papučku. A čo je ešte dôležité, pred pečením potrieť medovníčky s mliekom a žltkom. Áno. Stačí žltko a mlieko, takže ich pekne potrieme ešte pred pečením. A potom hneď, keď ich vyberieme z rúry, kým sú ešte horúce, to znova zopakovať, aby toto boli isté lesklé. vajíčko. A ešte teda povedz, že rúra koľko? 180 vidím. 180 na 7-8 minút. Takto treba striehnúť, aby nám Treba striehnúť, aby neboli zhorené, ale aby boli tak akurát pripravené. Áno. Dobre, a keď ich teda už máme, dáme vajíčko a necháme ich ešte na plechu? Alebo Nie, už... hneď dáme piecť a už vidíme, jak krásne napučia. Sú také krásne, môžem aj ukázať, ako potom vyzerajú. Toto je presne taká tá hviezdička. Krásne. Že je taká... A majú aj taký ten lesk, tú krásnu glazúru. Hneď ich treba znova potrieť. Dobre. Niekedy tie bezlepkové môžu takto jemne praskať, ale netreba sa to zlaknúť. Jednoducho tá múka sa trošku inak správa, ale sú vynikajúce. Je to také domáce, by som povedala, keď je to popraskané. Tak. Také prírodzené. Zuzi, ďakujeme veľmi pekne za prvý recept. Ešte povedz len v rýchlosti, že druhý a tretí, čo nás čaká. V druhom recepte budeme robiť pečiatkové keksy, ktoré veľmi radi práve detičky pečiatkujú. A sú také vanilkové a dajú sa robiť aj v rôznych príchutiach. A potom v treťom recepte budeme robiť rohličky vanilkové moje, ktoré robím. A všetko budú také zdravé. A my to máme už ochutnané všetko a vieme, že to je naozaj vynikajúce.